neštve? Čo? No táto zmena tu. Prosím sa, však neviem dopredu, ako to bude. Na to začne štvať, až keď ma to začne štvať. Ja som v tejto nemocnici oveľa dlhšie ako ty a viem, že táto zmena neprinesie nič dobré. Ale ďakujem, dobrý deň. Dobrý, Valika. Neviem, či bude dobrý a či ešte vôbec niekedy bude dobré. A čo všetci bláznite? Človek sa stal najsilnejším tvorom na Zemi len preto, lebo sa dokázal prispôsobiť. Napríklad takí eskimáci, tiež si museli zvyknúť na chlad, na mráz. A my si zvykneme na nové vedenie. Nič také strašné sa nedieje. Páči. Eskimáci? No, alebo parazity. Tiež sa vedia prispôsobiť novému prostrediu, novej dobe. A teda tí prežijú všetko. Mám sa prirovnávať k parazitovi? Bože, veď to neber všetko tak osobne. Len sa ti snažím vysvetliť, že na tom nemusí byť nič zlé, trochu sa prispôsobiť. Veci pôjdu hladko. Ja som zvedavá, ako sa ty prispôsobíš situácii, keď Bernard z tejto nemocnice bude chcieť spraviť napríklad wellness a ty budeš podávať svojim pacientom škótske streky. Tomu sa chceš prispôsobiť. Ahoj. Poviem to takto. Nechcem prísť o dobrý flek. Teraz nedávno som odišiel zo sociolociedného ústavu. Tu som stále v skúšobnej dobe a nechcem vyzerať ako nejaký fluktuant. Vy ženy máte tendenciu na všetko nové nadávať. A ja hovorím, že na tom ešte nemusí byť nič zlé. Nebudem provokovať, dám novému vedeniu šancu, to je celé. A mám ťa rád.